Koľkokrát ste na terase prekračovali odpadky? Necítili sa po večeru bezpečne? Alebo ste si chceli zašportovať, no nemali ste kde? Stále počúvame to isté. Nedá sa, nie sú peniaze, ale ja tomu neverím. Som Mišo Starec a kandidujem za starostku mestskej časti Košice Západ. Od malička som sa aktívne venoval športu. Či to bol futbal, vodné lyže alebo hokej, práve šport ma naučil tímovej práci, zodpovednosti a že o výsledok treba bojovať. Som spoluzakladateľ jednej z najväčších a najlepšie organizovaných amatérskych hokejových líg na Slovensku, kde som so svojím tímom dokázal vybojovať už 3 majstrovské tituly. Počas svojho života som dlhé roky pôsobil v zahraničí, kde som videl, ako fungujú mestá, ktoré sa rozvíjajú a myslia na svoju budúcnosť. Dnes pracujem v Košiciach ako manažér. Vediem tím 45 ľudí a každý deň riešim problémy, prijímam rozhodnutia a nesiem za ne zodpovednosť. A rovnaký prístup chcem priniesť aj na terasu. Naša mestská časť je domovom pre tisíce ľudí a dlhodobo patrí medzi najobľúbenejšiu lokalitu v Košiciach. Vychovali ma tu rodičia a dnes sa tu snažím vychovávať svoje dieťa aj ja. No chcem, aby vyrastal v čistom, bezpečnom a modernom prostredí. Na terase dnes vidím more problémov. Občas sa niečo zalepí, občas niečo premaluje a potom sa tvárime, že sa niečo zmenilo. Ale naozaj nám to stačí? Nebojme sa večer kráčať po ulici. Vyžeňme z nej asociálov, drogy a vandalizmus. Začnime žiť v prostredí, ktoré si zaslúžime. Som Michal Starec a chcem byť starostom, ktorý sa postará o starosti terasy.